Povesť o pohanskom hrade. Málo ľudí skutočne došlo až na pohanský hrad a tí vedia, že je to tajúplné miesto. Je ďaleko od lúk a hájov, keď putujete k nemu, mladá bučina sa pozvoľna mení na starobilý prales plný obrovských stromov. Na samom vrchole Cerovej vrchoviny len skúsené oko objaví bývalé praveké hradisko. Vyvýšené miesto na brale je zarastené húštinami, skoro nič už dnes neprezrádza, že tu kedysi žili slovanskí pohania. Mali tu svoje lesné mesto. Žili tu, pracovali a nakoniec v boji našli tu i svoju smrť. V starej bašte, malej dedinke učupenej v údolí pod pohanským hradom, žil zručný tesár Arpád a mal ženu dlhého jazyka. Tá všeličo vymýšľala a nedala mu pokoj, kým jej nevyhovel. Raz chcela od neho, aby jej vyrobil nové lyžice, raz policu do kuchyne, inokedy zas vyrezávané taniere. A keďže Arpád to s drevom vedel, rád jej vyhovel, bo ju mal rád. Jedného dňa si však preňho vymyslela novú úlohu. Arpád, muž môj šikovný, ja túžim po novej truhlici, ale tá musí byť z cérového dubového dreva, a to z takého, čo na ňom vidno také starodávne letokruhy, aké nikto nemá, a tie najväčšie letokruhy musia byť hore na veku truhlice, aby každý videl, z akého vzácneho dreva je vyrobená. Ale žena moja, kde ti ja takého cérového dreva zoberiem? Tu, v starej bašte. Tu sú už všetky pekné stromy dávno povytínané a zostali tu len také trasorítky. Ty niečo vymyslíš, riekla žena a dala mu veľký bosk rovno na nos. Také stromy sú iba na pohanskom hrade, pomyslel si Arpád a chcel sa blisnúť pred ženou, nuž vybral sa za ránky na pohanský hrad. Bolo to ďaleko a cesta bola náročná. Arpád i s ťažným koňom opatrne prechádzali popri nebezpečných prepadliskách, ktorými bol posiatý celý les. V tých už nejeden drevorúbač zmizol. Nakoniec došiel až pod tmavé bralo, hrozivo sa čnejúce nad hrubými stromami. Všade moria zaschnutého lístia a stáročných konárov, húštia a popadaných kmeňov. Príroda tu panovala ako zlá kráľovná. Nik jej tu krídelka nepristrihol. Arpád nechal koňa dole a iba so sekerou sa vybral hore na starobilé hradisko. Valy boli zarastené stromami, ktoré tu namiesto slovanských vojakov strážili hrad. Ako sa uberal hradiskom, Arpádovi sa zdalo, ako by tie stromy mali oči. Ako by to boli zakliatí Slovania, ktorí strážia i po smrti svoje hradisko. Naťahovali za ním konáre ako ruky, ako by ho chceli chytiť do pazúrov. Čo tu hľadáš? V našom lesnom meste? Na nič hodí. Čo nám chceš vziať? Arpád si pomyslel. Už to vidím, čo vám chcem vziať. Uprostred hradiska stal veľký, starodávny cerový dub s pokrútenými konármi. Vyzeral sťaby, bol živý. Bol ako starešina pradávneho kmeňa. Jeho konáre sa prepletali ako chápadlá chobotnice, ako by rozkazy rozdával na všetky strany svojich bojovníkov. Budeš môj, zvolal Arpád a ozvena sa mu vrátila zo všetkých strán. Budeš môj. I pustil sa rúbať strom. Zatiaľ prvýkrát. Les zašumel, ako by od rozhorčenia. Zatiaľ druhýkrát. A skoro sa mu zdalo, že počuje hlasy, ubolené a nahnevané. Arpád sa však nedal odradiť a len ťal a ťal. Les plakal a spolu s ním všetci obyvatelia slovanského hradiska. Hnevali sa, ako Arpád zabíjal ich vodcu, ich starešinu. Budeš môj. Ozývalo sa neprestajne v Arpádovej hlave. A tu sa začal strom hýbať. Pod vlastnou ťarchou, do 3/4 vyrúbaný, začal sa nakláňať od Arpáda. Arpád bol skúsený drevorúbač, ale tu sa stalo čosi nečakané. Z podzemia sa zdvihli obrovité korene, ktoré si doteraz stáročia hľadali cestu v podzemných chodbách hradu. Ako sa tento drevený kolos vyvracal, pustošil všetko okolo seba. Zemina a kamenie sa sypali okolo.
korene zomierajúceho stromu a možno aj neviditeľné ruky obyvateľov Hradiska z nenazdajky otvorili pod Arpádom prepadlisko. Prepadlisko tmavé, hníjúce, plné húb a chrobákov, rozďavilo svoje ústa ako bránu do podzemného sveta Hradiska. Bola tam snáď niekedy hradná pivnica, podzemná chodba a či to bola brána rovno do pekla? Arpád sa so zúfalým krikom zosypal do vzniknutej priepasti a začala sa naňho sypať hlina, lístie a kamene. Darmo kričal, darmo sa snažil vyhrabať na svetlo Božie. Konáre ako pomstychtivé ruky ho držali a nepustili. Zavrela sa za ním zem. Les stíchol a len kdesi ďaleko opustený kôň zaerdžal a zahrabal kopytami do lístia. Iba stromy šumeli. Budeš náš, budeš náš, budeš náš, budeš náš, budeš náš, budeš náš.